dneska vás tu vítam u nového videa. Dneska tu idem s bratrancom hrať lietadlovú hru. Ja som úplne happy, že som toto našiel, že proste natáčanie proste moje obrazovky a ja som úplne happy, ty vole. Dopravím ťa do môjho lietadla. Ja nepôjdem do tvojho lietadla, ani za svet. Okay. Tak, ale musím ťa dať na to letisko, kde som ja. A čo ak to natáča iba nás? Čo? To je bola sračka, že? Plný klub, Mercedes S-Fly, benzín máme gas. Počkaj, Fly. Ja viem, jak sa to robí. Hej, som sprostý. No, ne, nechcem nechoď. Kde som ja? Myslím na jakom. Plný klub, Mercedes S, máme benzín. Dobre, budem si spievať takto sračky. Som na jakom letisko, počkaj. Ja som tu. Je to nie napísané? Na čo si klikal? Na úplne prvé, čo si videl? Na. Ja to tak robím. Ale neviem, kde som. Asi budem vedieť, kde si. Nie, počkajme, ja sa nespal, nepôjdem za tebou. A kam mám ísť? Neviem. Ježiš. No konečne. No sa. I'm really doing that. Daj Cyprus. Ak tu nemám Cyprus. Kde mám Cyprus? Tu mám Cyprus. A daj McConnelly. McDonald? Dal si to? Mne nechce ísť McDonald. Mne nejde McDonald. A dobre ide. Čau si, Dilino. Čo to je? Ja nejsem Dilino a na mojom kanále sa nenadáva. Čau si, Dobre. Dilino. Poď za mnou. Nenadáva sa Ja na som mojom povedal kanále. Bilino, nie Dilino. Dojde, Nenadávaj. ideš, hej, tu spávne je ten, kde som ja. Ja pôjdem s tebou. Ja neviem, kde sa spomínam. Tu, v tomto. Na tomto počítačiku. To je počítač, to je tablet. Môžem ja spávnuť, že ty budeš kopilot? Podľa babky je to tablo. Tablo. Ty vole. Čo chceš? Old Miarali. Nie, nedávaj nič z tohto. To sa babasti. Back. To hej, počkaj. Všetky. Au. Daj niečo veľké. B23, B29 je dobrá. Dúfam. Tu čo je, tu idí si spávnuť toto. Vidíš? Jo. Dobré lietadlo som Ja budem spavnul. kopilot tvoj. Dobré lietadlo som spavnul. Ja som tvoj, dobre, však ja som tvoj kopilot. A kam si mám nasadnúť? Daj tap pilot. A pilot. Pilot. Kokos. Ja mám taký zasekavý telefon. Môže byť len pilot, lebo ja som kopilot. Už som pilot, či ne? Už som pilot. Dobre. A jak sa zlevituje? A jak sa zlevituje? Daj to go. Nej. A jak sa zlevituje? Jak sa zlevituje? Počkaj. Volantujem vôbec. Nevolantujem. Ja som iba kopilot, ja nie som pilot. A ja som asi opica. Počkaj, to je za pídavinu. Prečo to letadlo neštartuje? Hej, vymeň sa. A jak? Ono to neštartuje? Tap kopilot, tap pilot. Ja budem pilot? Či som naštartoval? Nie, ja chcem byť pilot. Nastartovalo! Ty neger.
Dík, ja mám zasekavý mobil, ja nevidím Tap všetko. kopilot. Ja chcem byť pilot, more, vypal z mojho Ja miesta. som kopilot, ty. Ja chodopi. Nastatuj. Jak keď mi to nechce ísť? A tak už si vedľa mňa. Hej? No tak dobre, štartnem to nejako. S čím sa štartnem? What the fuck? Prečo ty nemáš kontrolky? Počkaj. Ty nemáš kontrolky? Je mi to jedno. Tak počkaj, ja idem. Engine! Ja viem kde. Niekde tu by mal byť, ne? Počkaj, vyskoč. Nerob! Buď tá pilot. Tap. No, teraz tu máš v tebe... Nemám. Pitla. Musíme si dať iné lietadlo, počkaj. Ja. Dík, Ty ľudia. budeš kopilot, Dík, okej? ľudia, ja Však aj som ty to môžeš riadiť. Dík, ľudia, ja som retard. A však aj kopilot, hej, poď za mnou. Spavňam lietadlo. Ja viem, aké chcem lietadlo. Prečo dávaš veľké sračky? Čo to do... Čo je na tom? Buď kopilot. Pilot. Ja som pilot. Ja som pilot. Ja som pilot. Daj tap kopilot. Co pilot? Co pič? Ideme? Startuj. A vypnul engine! A kolesa! A jak? Ty si pilot, ty musíš zasúvať. Ja som dobila, ne? Ja som hovorím. Kde je voda, tá je voda. Ideme tu stáť. Ale ja to nezaporím. Ale ja to neviem, čo je. Nie, ja som neviem. Ideme tu stáť. Tam. No, druhé mesto! Ideme do mesta! Vyšli to ešte. Nie, ja som nevyšla. To je tu motor. A som sa potočil. 1,000. Ne, proč? Ja to šoferujem. Ty to šoferuješ? Jebni, jebni. 1,000. 1,000.